piatej minúte stretnutia medzi Kežmarkom a Cenicou sa hostia v presilovke ujali vedenia zásluhou Kováča. Už o 7 minút bolo 0-2, keď sa v ďalšej početnej prevahe presadil Krumpál. O necelú minútu neskôr prečíslili dva jasenickí hokejisti nepozorných kežmarských obrancov a Šimek sa radoval z tretieho presného zásahu svojho tímu. Po tomto góle sa Klempa nechal vystriedať, namiesto neho nastúpil Drvár. S domácim tímom to vyzeralo zle nedobre, no hráči sa nevzdávali a neustále sa snažili skorigovať nepriaznivý stav. Nepokopiteľné nepresnosti v rozohrávke a kombinácii v spojení s výborným výkonom senického gólmana však boli proti. Ešte na konci prvej tretiny stihol Senišan Hanták zvýšiť na rozdiel 4 gólov. Keď v úvodnej minúte druhej časti hry prekonal neistého Drvára z ťažkého uhla Krumpál, do bránky sa vrátil Klempa. Napokon sa k trojskému slovu dostali i kežmarskí hráči. V 23. minúte skóroval Drotár a po nevydarenom trestnom strieľaní sa gólovo predsa len presadil všechny. Ďalšie góly sa však kežmarčanom už pridať nepodarilo. Naopak, záverečné slovo patrilo hostujúcemu Pšenkovi, ktorý zabezpečil senickému mužstvu prekvapujúce víťazstvo 6-2.